Ako by to vyzeralo, keby sa naplnilo vyhlásenie vlády pretransformovať nemocnice na akciové spoločnosti? Čo by si to vyžadovalo? Čo by to mohlo zlepšiť? Ako zefektívniť zdravotnícky sektor? A nakoľko je takáto zmena pravdepodobná v našej situácii? Ja neviem úplne, aká je tá politická motivácia za týmto nápadom a som z neho trošku prekvapený, ale myslím si, že vzhľadom k tomu, že naozaj to bude nie, že v najbližšom roku, v najbližšom rozpočte by to niečo prinieslo z pohľadu financí do plusu, ale ono by to financie stálo, tak opakujem, ja som veľmi skeptický, že tento nápad vládo prejde. Bude to podľa mňa jedna z prvých položiek, ktorá z toho balíka vyletia. Celkový kumulovaný dlh nemocníc je asi 1,5 miliardy eur, z toho dlh po splatnosti je 1 miliarda. Môže teda priniesť zmena nemocníc na akciovky? Financie potrebné na akútnu konsolidáciu verejných výdavkov? Ty nemôžeš zobrať dnešné nemocnice štátne, ktoré majú dlh po splatnosti miliardu eur a spraviť z nich akciové spoločnosti, pretože ty by si ich transformovala, ako transformovala by si ich rovno do konkurzu, hej, ako rovno vlastne by si im mohla zlikvidovať zároveň. Ty ich musíš rekapitalizovať, ako oni musia vzniknúť ako zdravý subjekt, ona nemôže vzniknúť s tým, že rovno už mám proste mínus. Do toho treba naliať rádovo minimálne stovky miliónov eur, čo ako nedáva zmysel z pohľadu toho, že je to konsolidačné opatrenie. Hej? Ono, je to, ono to bude šetriť zdroje do budúcná, respektíve budú vďaka tomu nemocnice fungovať efektívnejšie, ale z pohľadu dneška, alebo najbližších týždňov, mesiacov budúceho roka, tak my sa bavíme o tom, že to si vyžiada dodatočné zdroje, nie že to ušetrí niekde zdroje. A, k tomu to ako nič nezaznelo. A s Martinom Vlachinským budeme hovoriť aj o dôvodoch, prečo sa takejto transformácie netreba obávať, naopak prečo je to vítaný krok, ale aj o tom, že ide iba o predpoklad k zefektívneniu, transformácia samotná nejaké zefektívnenie neprinesie. Nutné sú nasledujúce procesy, ktorým práve forma akciových spoločností môže otvoriť dvere. A na záver aj o tom, či sa treba báť. Nie. Privatizácie sa báť netreba. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Medzi opatreniami konsolidačného balíka sa objavili aj tri, slovom tri, ktoré chcú ku konsolidácii prispieť pomocou šetrenia výdavkov. Je ich veľmi málo, spomínali sme to v poslednom podcaste. Jedným z nich týchto škrtajúcich opatrení je spomalenie valorizácie platov zdravotníkov na 3 na miesto vyše 9,7 ako to malo byť pred touto zmenou. A v roku 2025 sa tak má ušetriť 259 miliónov eur. Aj to je veľmi kontroverzná otázka, je okolo toho veľa diskusie, aj priamo z ministerstva zdravotníctva, ktoré to už iba komentovalo, že no... Nechceli sme to. Ale dobre, čo sa ešte zdravotníctva týka, tak ešte lieky a vybrané, to treba zdôrazniť, že ide iba o vybrané zdravotné pomôcky, tak tie budú mať nižšiu DPH z 10% klesne na 5%. No a zo sektora ešte jedno opatrenie a to práve veľmi prekvapivé, že vláda chce pretransformovať nemocnice na akciové spoločnosti. Veľmi to zarezonovalo ako jedna z tých vecí veľmi podobne, no úplne sa to nechytá na tú 23-percentnú DPH na knihy, ale aj toto bolo dosť výrazné, vnímané aj v médiách a verejnosti. No a to bude naša dnešná téma. Uh, vítam teda nikoho iného ako Martina Vlachinského. Vlacho, vítaj v Inés na dnes. Vítam. Ešte k úvodu, novinári nám pripomenuli, ako ešte v roku 2016 Robert Fico hovoril, že Nikto nemá záujem robiť z nemocnic akciové spoločnosti. Ako náhle transformujete nejakú na akciovú spoločnosť, tak ju pripravujete na privatizáciu a to my principiálne odmietame. koniec citátu. Dnes sa karta obratila. Nemožno sa čudovať, že pri môresoch a praktikách súčasnej vlády má veľa ľudí po tom, ako túto správu počuje pocit, že to bude ďalšia katastrofa, ďalšie tety Anky, CTčka alebo niečo podobné. No a my sa na to dnes pozrieme, posvietime si na to, čo by to mohlo znamenať a aký má potenciál prechod na akciové spoločnosti, teda prechod nemocníc na akciové spoločnosti či sa je čoho báť a či to môže naštartovať ozdravný proces zdravotníctva. Môžeš teraz, lebo ešte tu mám ďalšie pokračovanie otázky, tak môžeš možno zareagovať krátko tu a ja potom rozšírim otázku ďalej. Krátko zareagujem teda minimálne, že ma to prekvapilo rovnako ako asi všetkých ostatných. Ono už vlastne taký prvý signálik bol vyslaný asi dva alebo tri týždne dozadu, keď premiér Fico pri návšteve, počas tlačovky, pri návšteve, myslím, že popradskej nemocnice, to tak ako tak náhle vyslovil takú vetu, že sa ukazuje, že teda tie akciové spoločnosti sú možno lepšia forma a budeme sa musieť na to pozrieť. A zrazu sa to teda zjavilo aj v rámci nejakého, nazvime to, plánu, ktorý vláda prezentovala. Pritom smer proti tomu bol nielen verbálne, on reálne aj dvakrát transformáciu nemocní zastavil, najskôr v roku 2006 vlastne tú rozbehnutú zajacovú a potom v roku 2012 transformáciu, ktorú chystala radičovej vláda. Takže naozaj jedná sa o pomerne významný obrad, ale v tomto prípade ja teda to hodnotím pozitívne, že takýto obrad nastal a prípadnej transformácii držím palce. Áno, málo kedy sa dá naozaj s úprimným a čistým svedomím komentovať, že súhlasíš s nejakým opatrením, ktoré navrhuje táto vláda práve preto, ako pristupujú nielen k témam zdravotníckym ale aj všeobecne. Um, Pozrieme sa na viacero tých vecí, ktoré si aj spomenul. Mám ich tu mnohé z nich rozobraté v ďalších otázkach. Predtým ale ako prejdeme rovno k tomu, že čo to znamená, tak je dôležité na úvod trochu zhrnúť a pripomenúť si, ako fungujú nemocnice dnes. Oni teda patria pod ministerstvo zdravotníctva a sú nazývané ako tzv. príspevkové organizácie. To bude jedna časť otázky, že čo to vlastne je, že čo, čo je to za inštitút príspevkové organizácie. Myslím, že mnoho ľudí s tým skúsenosť nemá. No a zároveň ale niektoré nemocnice už dnes ako akciové spoločnosti fungujú. Napríklad to som ja tiež nevedela, tiež som sa to dozvedela, až keď som si robila prípravu na tento podcast. A sú to napríklad kardiologické ústavy, alebo nemocnica v Poprade. Tak vysvetli prosím ťa, ak sa dá, čo najjednoduchšie, ako takáto štruktúra teda funguje, nemocníc, aký tam je to k peňazí, aké právomoci má riaditeľ nemocnice a tak ďalej. A ako je to vlastne možné, že niektoré nemocnice sú tými akciovkami a niektoré nie? Možno je to preto, lebo väčšina tých akcoviek, akcioviek ktoré vznikli, teda respektíve vznikli za práve tej re zajacovej reformy 2002-2006, až myslím, že až na výnimku tej popradskej nemocnice, tak sú to všetko špecializované nemocnice, to znamená srdcovcevné ústavy, onkologický ústav, ústav detských chorôb a podobne. Takže ono sú to také a, trošku bokom nemocnice, ktoré boli vytvorené v podstate ako novinka, dá sa povedať, a rovno, rovno do tej formy akciovej spoločnosti tá príspevková organizácia, no je, to, je to, právna forma, v akej môže existovať subjekt. Na rozdiel od akciovej spoločnosti, respektíve takto, akciová spoločnosť je jedna z fóriem obchodnej spoločnosti. Čiže na rozdiel od obchodnej spoločnosti, ktorej úlohou je vytvárať podnikateľskú činnosť a dosahovať zisk, tak príspevková organizácia nemá obchodnú činnosť ako hlavnú, alebo podnikateľskú činnosť ako hlavnú náplň, je, môže to byť len ako keby sekundárna úloha. Primárna úloha je stanovená vlastne tým zriadovateľom, ktorý... Teda ministerstvom. Áno, ministerstvom zdravotníctva v drvej väčšine, ktorý zároveň tejto inštitúcii poskytuje zdroje na prevádzku. Čiže ono to znie trošku ako, že je to skôr taký filozofický rozdiel. A je tam ale aj praktický rozdiel v tom, aké pravidlá zo zákona sa stiahujú na tieto dva druhy spoločnosti alebo dva druhy právnych foriem. Právna forma príspevkové organizácie je z hľadiska prísnosti zákona oveľa menej komplexná a oveľa voľnejšia. Najmä z toho dôvodu, že v prípade akciových spoločností zákon pomerne jasne hovorí, ako musí vyzerať finančné zdravie tejto spoločnosti, respektíve aké minimum je akceptované. To znamená, pozerá sa na veci, ako je veľkosť dlhu, pozerá sa na veci, ako je vlastné a základné imanie. A v prípade, že nastáva dosiahnutie nejakých, nejakých neželaných hraníc, tak sa zo zákona spúšťajú procesy, ktoré majú zabrániť ďalšiemu zlému vývoju, respektíve ochrániť potenciálne peniaze veriteľov. Čo znamená hlavne to, že takéto formy, takéto právne formy by nemohli zo zákona dospieť do takého dlhového stavu, ako sú dnes štátne nemocnice, keď sú ako príspevky organizácie? Mhm, uh -huh, uh -huh, ok. Mám tu hneď viacero otázok. Uh, jednak, keď si hovoril teda o tom, že sú tam prísnejšie nastavené mechanizmy, čo sa týka nejakého toho finančného zdravia, alebo teda čo sa týka finančného zdravia, bodka, tak ako je vlastne možné, že dobre, máme tu inú právnu formu tých príspevkových organizácií a teda sú vlastne tak priamejšie, rovno pod tým ministerstvom zdravotníctva, že ako je možné, že aj tam sa toto nerieši, lebo či už je to taká alebo onaká právna forma, mne znie dosť logicky, že ak som zriadovateľ, nech je to kdokoľvek, kľudne aj to ministerstvo, tak jeho záujmom primárnym by malo byť, aby teda tá jeho organizácia fungovala. Druhá vec je realita, ale akože takýto je zámer e, dosť logický, lebo tak inak by som to nezriadoval, ak by som nechcela, aby to fungovalo. Že ako je možné, že tam také mechanizmy nie sú? Že tam nie je, že nič? Oni môžu no, mať... lebo ono to... Tie nemocnice fungujú, len vytvárajú obrovské množstvo dlhov, dlhov po No áno, práve. E, ale to samotné ako v princípe neohrozuje ich fungovanie. OK, dobre. Je to, je to neželaný stav e, z hľadiska fungovania sektora, pretože potom samozrejme Neplatenie svojich záväzkov sa šíri tým sektorom, majú s tým problém dodávateľia a na konci dňa v istom bode vždy musí prísť to odlženie, ale umožňuje to kopať ten problém pred sebou oveľa dlhšie, ako by to umožňovala forma akciových spoločností. Áno, takže znova môžeme to zhrnúť slovom zdravšie fungovanie. Keď si to uh, spomenul, tie dlhy, ja to tu pripomeniem, mám tu poznačených pár čísel, že teda to oddlžovanie nekonečné naozaj už prebehlo viackrát a ku koncu minulého roka hovorí Národný kontrolný úrad v správe, uh, že 13 najväčších štátnych nemocníc dlhovalo viac ako miliardu eur. A teda napriek tomu, že za tých 20 rokov boli zaplatené zo štátneho rozpočtu dlhy nemocníc až 5-krát, no a celkovo za tie roky to stálo 2,2 miliardy eur, čo je vlastne viac, ako si vyžaduje súčasná konsolidácia. Takže už, už to je také velikánske číslo. Chcel by si k tomuto niečo dodať, alebo sa posúvam ďalej? Ja myslím, že akurát to, že rozlišujeme medzi celkovým dlhom a dlhom po to sú dve rôzne veličiny. Ten celkový dlh je povedzme niekde okolo 1,5 miliardy, ten dlh po splatnosti, ak si dobre pamätám, je niekde okolo miliardy. Nejaká miera, tým, že vlastne faktúry majú nejakú splatnosť, tak nejaká miera dlhu je prirodzená, ale samozrejme tá miera dlhu po splatnosti je gigantická. Pričom v najväčšiu časť tohto dlhu, to, tohto dlhu je voči sociálnej poisťovni, čím trošku ako majú tieto štátne nemocnice vlastne výhodu oproti iným nemocniciam, respektíve najmä súkromným, že oni de facto nemusia... To dlžíš ako keby sebe. No, nemusí, no nie sebe, akože oni, ono, ten dlh tam je v tom systéme, to je, ako je to jedno, či je to štátna inštitúcia alebo nie. E, I keď z hľadiska odloženia je to potom trošku také ako presúvanie e, škat, zo škatule do škatule, no. ale v princípe tá výhoda spočíva v tom, že za svojich zamestnancov nemusia platiť, v úvodzovkách, v praxi neplatia sociálne odvody, čo je vlastne pomerne, pomerne výrazná výhoda na, na trhu práce. Akože za zamestnancov nemocnice nemocnica nemusí platiť sociálne odvody? No musí, zo zákona samozrejme musí, ale ona ich neplatí a vlastne nemá z toho žiaden postih a vie, že raz za 1, 2, 3 roky príde k odlženiu, takže wow. de, facto, de facto ich neplatí. Inak k tej celkovej sume toho, toho odlženia to je suma nominálna v hodnotách, aké boli v tých časoch, keď sa odlžovalo, ale keby sme to prerátali na dnešné eurá, tak samozrejme ja neviem, 500 miliónov v roku 2006 je iná hodnota ako 500 miliónov dnes, takže tá suma by bola ešte vyššia ako 2 miliardy. Mm, no jasné. Ale aj tak mi to dalo facku, že vlastne oni tie sociálne odvody neplatia. Akože rozmýšľala som, že kde všade, že tam bude veľmi veľa priestoru, kde vzniká ten dlh, že čo jednoducho není uhradené a tak, ale tým, že je to vlastne takisto štátna inštitúcia, tak to je, ako popisuješ, vlastne jednoduchšie neplatiť, nemáš za to postih, ale toto aj tak mi dalo takú facku. Ešte by som sa vrátila k tým riaditeľom. Ak je to teda pri tých štátnych nemocniciach tak, ako popisuješ, tak, alebo ináč, Koľko je súkromných nemocníc, ktoré máme? To z hlavy úplne neviem. Myslím, že sú ich cez dve desiatky. Ono sa to trošku, alebo, ale nedá takto porovnávať v tom zmysle, že tie štátne nemocnice sú, sú násobne väčšie ako tie súkromné. Tie, tie súkromné sú väčšie, okrem samozrejme borov, čo je jedna z tých akože, veľkých súkromných, ale v princípe tie rozmery sú dosť iné. Čiže uh, jedna vec je počet, druhá vec je, keby sme to prerátali na lôžka, tak tie štátne sú výrazne, uh, výrazne väčšie. Späť teda k tým riaditeľom, ak teda porovnávame uh, nejakú súkromnú nemocnicu a štátnu nemocnicu, tak uh, už tak logicky človeku napadne, že tie kompetencie riaditeľa budú rôzne, budú mať úplne iný charakter a tak toto skús prosím ťa ešte priblížiť, že um, aké kompetencie teda má riaditeľ štátnej nemocnice a ak teda množstvo tých vecí, takýchto finančných uh, je akože dosť uh, dané tým, že je priamo vo vzťahu so štátom? Ono, tie kompetencie, akože takto treba odlišovať, akože uh, kompetencie vyplývajúce zo zákona a z nastavenia uh, fungovania tých dvoch foriem spoločností. Tu v podstate je, je jedna zásadná, zásadný rozdiel je, že príspevková organizácia si napríklad nevie zobrať úver, príspevková organizácia má minimum vlastného kapitálu, nevie investovať zo svojho a v podstate čokoľvek, akékoľvek rozhodnutie ohľadom kapitálových investícií musí urobiť zriadovateľ. Akciová, akciová, spoločnosť teoreticky má väčší priestor na to, aby pokiaľ samozrejme hospodári vkladne alebo aspoň vyrovnane, aby dokázala nejakým spôsobom disponovať aj vlastným kapitálom a robiť vlastné rozhodnutia o investíciách. Máme jeden príklad, kedy jedna z týchto štátnych nemocných, ktoré sú akciovými spoločnosťami, dokázala z vlastných zdrojov vlastne si vybudovať nový pavilon, čo je taký ako unikát medzi štátnymi nemocnicami, že bez toho, aby to priamo rozhodlo ministerstvo a dalo na to peniaze, tak takže to dokázali. Ale potom je to a sam... ktorá to bola, keď ju už spomíname? Uh, teraz si nepamätám, či srdcovocievný v Bratislave alebo detský chorob v Bratislave, jedno z toho. Uh, jeden z týchto ústavov. Uh, ale môžeme sa potom ešte uh, ako baviť o tom, uh, ako že praktické kompetencie. Ono, nesmieme zabúdať, že uh, riaditeľa v oboch prípadoch sú nominovaní uh, štátom. Čiže je tam uh, nejaký politický záväzok, a kedy uh, títo, títo vedúci pracovníci v podstate musia mysleť na to, aká je hrozba ich odvolania. V prípade, aj pri že súkromných nebudú... nemocniciach? Nie, ja len nie pri, pri ako štátnych... v prípade aj akciových, Áno, aj, mhm. aj príspevkových. Čiže okay. napríklad z hľadiska toho politického rizika... To nie je až taký veľký rozdiel. Jasné. Ono ide hlavne o to finančné riadenie. Dobre, ešte som niekde zachytila v nejakom komentári alebo článku vyjadrenie, v princípe kritické, že tie akciové spoločnosti, ktoré teda už dnes niektoré nemocnice nimi sú, Uh, práve ako si uh, tam spomínalo, že sa to udialo uh, vďaka tej zajacovej reforme a niektoré teda sa stihli pretransformovať, teda tie špecializované. Konkrétne tá kritika smerovala na kardioústavy a tam vraj je to možné, aby tie akciovky akože fungovali a fungovali dobre, len vďaka tomu, že tam je priestor na nejaké uh, komplikovanejšie a v úvodzovkách finančne výhodné uh, zákroky. Na to, čo hovoríš, na takýto argument? Ono je pravda, že tieto ústavy dostali do Vienka výhodnejšie zmluvy. Čiže ich štartovacia čiara bola o niečo lepšia ako čiara ostatných štátnych nemocníc. Čím sa ale dostávame ako keby k druhej fáze diskusie o, tomto, o tejto problematike. A to síce je to, že forma akciovej spoločnosti neznamená, že tieto dnešné štátne nemocnice zrazu začnú fungovať nejak zázračne do plusu to ako vôbec nič nespraví s tým, ako v tomto momente hospodária. Opakujem, ten zásadný vplyv je v tom, že to poskytuje nástroje, respektíve ja by som povedal, že to vytvára taký bič na to, aby sa problémy v týchto nemocniciach museli riešiť oveľa, oveľa skôr, než prerastú do rozmerov, aké majú v súčasnom stave ale pokiaľ tam nadalej bude dlhodobo rozdiel medzi nákladmi a výnosmi týchto subjektov, tak to bude znamenať, že aj tieto akciové spoločnosti sa budú dostávať, dostávať do problémov. Čiže to sú trošku oddelené dve témy. Forma akciovej spoločnosti je len nástroj na zvýšenie efektivity, ale sama o sebe nie je zvýšením efektivity. Samozrejme, nie je to všeliek. Tak ako keď niekomu dáš do ruky šlabikár, neznamená to ešte, že zajtra vie čítať. Že potrebuješ tam naozaj komplexné procesy meniť. Ja dám, ale aby, aby sme to možno chápali aj v takých ako praktických rozmeroch, že dám jeden príklad, ktorý na to používam je, že dnes máme nemocnicu ako príspevkovú organizáciu, ktorá sa zadlžuje, má obrovský dlh. A napriek tomu je úplne normálne, že uh, vlastne miestna odborová organizácia vyjedná zvýšenie miest na úroveň platového automatu. Hej? čo v prípade akciovej spoločnosti by bolo veľmi problematické, pretože s tým v podstate ten, ten manažment nemôže súhlasiť, pretože by uh, poslal de facto tú inštitúciu do bankrotu. Hej, on by ju ako musel zlikvidovať. Čiže kdežto ako v príspevkovej organizácii je to úplne jedno, keď ako povedia, pridáte nám aj 200%, tak ako ten riaditeľ môže povedať OK a tak ešte od, ďalej oddiali, oddiali tú splatnosť faktúr ďalej, ďalej do nekonečna, alebo proste prestane platiť faktúry. Kdežto ako v prípade akcovej spoločnosti takéto rozhodnutie by viedlo k tomu, že by sa dostala tá spoločnosť do predlženia a musel, v podstate mohol, mohol by nastať aj konkurs hej, takéto nemocnice, čo v prípade príspevkovej organizácie nenastane. Ne, Takže to je ten praktický rozdiel. Áno, áno. Ja to spomínam často v týchto našich podcastoch, ale nedá mi to nespomenúť znova, že ono keď to celé takto popisuješ, to je naozaj ako z nejakého úplne podivného, abstraktného sveta. Zás, keď to premietnem na nejaký... Klasický, bežný náš súkromný život, no komu by napadlo, že proste je OK, že napíšem si na dvere trochu iný názov a zrazu prestanem platiť účty a že však a čo. No, že je to vlastne úplne absurdné a, a vlastne asi aj preto je zložité porozumieť tomu, že tie mechanizmy fungovania sa kvôli samozrejme XY dôvodov postupne menia, vyvíjajú, až z toho vznikne takýto úplný galimatiáš. Uh, dobre, k ďalšej otázke. Ten prechod nemocnic už sme spomínali, že aj na akciovky teda prechádzal po reformnom pláne ministra Rudolfa Zajaca. A vlastne v celej histórii Slovenska ale to bol jediný nejaký systémový reformný plán v sektore. A ako si aj ty spomenul, bohužiaľ skôr ako tá reforma bola poriadne realizovaná a aplikovaná do praxe vo všetkých rozmeroch, tak bola priškrtená, potom bola zmena vlády a odvtedy vlastne už aj tie opatrenia, ktoré sa zaviesť podarilo, tak postupne sú len krivené, priškrcované a už je z toho vlastne taký paškvil. Keď sa ale pozrieme na to, ako vyzeral návrh vtedajší toho prechodu na akciové spoločnosti, zaujímajú ma najmä nejaké súvisiace aktivity, nielen samotný ten prechod, lebo ako hovoríš, to nestačí, že určite to s niečím súviselo, že či sa to, čo dnes ohlásila vláda, zhoduje s tým, ako to bolo predstavené vtedy pred 20 rokmi a teda plynule prichádzame k tomu, že čo konkrétne už vieme o tom návrhu súčasnej vlády? No tak toto je veľmi jednoduchá odpoveď, nevieme o tom absolútne nič, je to v podstate <hý> jedna alebo dve vety, ktoré zazneli, čiže to sa ani, ani nedá v tomto momente nejakým spôsobom porovnávať. Tam sú ako dva základné body možno. Jeden bod je, že tá zajacová reforma vznikala v čase, keď to zdravotníctvo naozaj dospelo už do katastrofálneho stavu. Vlastne na konci 90. rokov my sme mali stav, že nie, že nemocnice neplatili svoje faktúry, ale zdravotné poisťovne prestávali platiť svoje faktúry. Čiže tu hrozilo, že cez druhotnú platobnú neschopnosť vlastne pokrchujú aj poskytovateľia zdravotných služieb, na celom Slovensku. Takže tam ten priestor vlastne vznikol z tej núdze, ktorá tam panovala. A druhá vec je, že zároveň k tomu prichádzalo k odlženiu nemocníc, čo je veľmi kľúčový bod a týka sa aj dneška a zatiaľ sme sa o ňom vlastne nič nedozvedeli, je, že ty nemôžeš zobrať dnešné nemocnice štátne, ktoré majú dlh po splatnosti miliardu eur a spraviť z nich akciové spoločnosti. Pretože ako oni, ty by si ich stransformovala, ako stransformovala by si ich rovno do konkurzu. Hej, ako rovno vlastne by si ich mohla zlikvidovať zároveň. E, ty ich musíš rekapitalizovať. Ako oni, oni, musia vzniknúť ako zdravý subjekt. Ona nemôže vzniknúť s tým, že rovno už mám proste mínus. Takže nevyhnutným krokom, aby oni vznikli ako, teda začali fungovať ako akciovky, tak musia byť vyplatené tie dlhy, ktoré dnes majú. Zjednodušenie áno. Zjednodušenie áno, alebo aspoň do nejakej miery. Musí tam byť nejaký, ako, môže tam byť nejaký vklad majetku v podobe budov a tak ďalej, čiže nejaký dlh tam môže ostať v pomere k tomu imaniu, ale v princípe áno, ako do toho treba naliať rádovo minimálne stovky miliónov eur, čo ako, e, nedáva zmysel z pohľadu toho, že je to konsolidačné opatrenie. Hej. Ono, je to, ono to bude šetriť zdroje do budúcna, respektíve budú vďaka tomu nemocnice fungovať efektívnejšie, ale z pohľadu dneška alebo najbližších týždňov, mesiacov budúceho roka, tak my sa bavíme o tom, že to si vyžiada dodatočné zdroje, nie že to ušetrí niekde zdroje. A, a k tomu to ako nič nezaznelo, kde sa tieto zdroje zoberú, hlavne vzhľadom k tomu, že ako, my tu naopak sa snažíme konsolidovať. A, takže nie je mi to jasné no, čo, kam to speje uh -huh. Že je vlastne dosť bizarné, že sa to ocitlo ako jedno z opatrení v rámci predstavovania konsolidačného balíka Áno, áno, ako, nedáva to úplne zmysel uh -huh, uh -huh. Na to majú talent, ten uh, taký uh, propagačný a retorický. Keď si to spomenul, uh, že v akej veľmi zlej situácii bolo zdravotníctvo pred tými 20 -timi rokmi, tak uh, mi napadla otázka, uh, že teda... Vieme, že dnes sa to naozaj priebežne zhoršuje a cítime to a ten alarm okolo hrozného stavu slovenského zdravotníctva panuje už dosť dlho. Sme v horšej situácii ako vtedy, alebo stále sme na tom aspoň o trochu lepšie? Z hľadiska finančného stavu celého sektora nie sme v tak zlej situácii, ako bola na konci 90. rokov. Na strane druhej, v tých časoch ešte napríklad nebol taký problém so zdravotníckým personálom. Že bolo, bol ho oveľa viac ako, ako dnes, najmä z pohľadu zdravotných sestier. Čiže uh, sú to dva rôzne typy problémov. Áno, áno, áno. Um, asi sa to nedá úplne zrátať dokopy, že keď by sme chceli premeniť do nejakej jednotnej jednotkovej miery to, akým problémom čeli zdravotníctvo dnes, teda, že aj veľký problém s tým personálom versus tie problémy minulosti, že toto nevieme dať do nejakého prirovnania alebo rovnice, že čo je horšie, čo je lepšie. Alebo takto, vybral by si si to, čo bolo vtedy a riešiť tie problémy alebo riešiť tie dnešné? Nie, nie myslím, že dnes sme trošku, trošku na tom lepšie a trošku ďalej. Uh, tie problémy so zdravotníkmi by prišli tak či tak, hej? To, je ota to je otázka demografie, to nie je otázka systému. A napríklad dnes, uh, keď sa pozrieme na menšie nemocnice, tak tie sú v o niečo lepšom stave, ako boli na konci 90. rokov. Nehovoriac o tom, že napríklad také uh, laboratórne výkony, tomu sa hovorí, že svalzy. A diagnostika a podobne, a tak sú na tom oveľa lepšie, ako boli, boli v tých časoch záchranky, sú na tom lepšie. A, takže ako zase netvarme sa, že sa tu nezlepšili niektoré veci. Super. Je veľmi fajn počuť aj nejaké také aspoň čiastočné pozitívum a teda, že naozaj nerobme z toho úplnú apokalypsu, hoci samozrejme je jasné, že hovoriť o vážnych problémoch treba a aj... Aj tu vlastne o nich hovoríme. Dobre, keď si predstavíme teda ten prechod a že aké, akým problémom to môže čeliť a na čo sa dá naraziť, to hlavné si už vlastne asi spomenul, že teda tam bude treba značne veľký balík peňazí. Očakávaš ale pritom možno ešte nejaké ďalšie komplikácie, ktoré sa môžu ukázať, že prepísať, že dobre, už nie sme príspevková organizácia, pečiatka, od zajtra sme akciovka, čo ešte ďalšie do toho? No áno, ako tento samotný proces zase nie je tak úplne jednoduchý. Ty v podstate musíš zlikvidovať existujúce spoločnosti a vytvoriť nové. Čo bavíme sa o spoločnostiach s obratom stoviek miliónov eur a s tisíckami zamestnancov. Takže ako aj administratívne to teda vôbec nie je, akože dnes to dohodnem a zajtra to spravím. A samozrejme, ako ten politický odpor a odpor rôznych zaujímavých skupín voči takýmto krokom bude veľmi silný. Uh -huh, uh -huh. Uvidíme, budeme to sledovať, ako si spomínal v pred, pred predchádzajúcej odpovedi, zatiaľ o tom nevieme fakt nič. Doplňme teda taký širší kontext, naznačili sme to už viackrát, že toto je jeden dielik do skladačky. Fajn, hej? hovoríš aj ty, áno, to vítame, je to rozhodnutie a zmena dobrým smerom. Čo si to ale vlastne všetko vyžaduje, aby sa ten úspech dostavil? Ako si hovoril, áno, no, zmeniť to na akciovky je fajn, ale otázka je, aký bude výsledok, či to fungovanie bude efektívne a dostaví sa ten úspech, alebo naopak, e, bude to mať síce iný právny titul, ale fungovať to rovnako nebude a opäť prídu iné problémy, napríklad hej ten bankrot alebo, alebo niečo podobné. Tak čo tam je veľmi dôležité, aby nastalo, aby to fungovalo? ako som hovoril, je to len nástroj na tú reálnu zmenu prinesú len dve veci. Keď sa podarí nemocniciam zvýšiť príjmy a znižiť náklady. Zvýšenie príjmov, tam toho až tak veľa na výber nie je. Na výber je, alebo respektíve hlavná cesta je vyrokovať si viac peňazí od poisťovní, pričom ale všetky tri poisťovne sú plus minus v minuse tento rok, takže ten priestor nastane... Takže plus, minus, minus. Áno, minus, takže ten priestor nastane len vtedy, ak celkovo pribudne zdrojov v rozpočte na zdravotníctvo, čo zase v kontexte súčasných problémov celých verejných financí je veľká otázka. Ešte nejaké zdroje teoreticky sú možné získať napríklad zavedením spolúčasti pacienta a nejaké minimalistické zdroje, ale v tom teda nie som optimista, formou ako predaja nejakých doplnkových služieb, ale toto to nie je príliš realistické, aby sme sa bavili o nejakých objemoch, ktoré by ovplyvnili hospodárenie nemocníc. No a z druhou stranou mince ako zmeniť tú nákladovú krivku, kde je toho priestoru už podstatne viac, tá efektivnosť čatných nemocníc je otázna. Prvý krok je vôbec to celé zmerať a zauditovať, napríklad spraviť audit pracovných úveskov, pozrieť sa, koľko úveskov je v tých nemocniciach a pozrieť sa na to, aké aká produkcia vychádza z týchto úveskov, to znamená, koľko je tam lekárov, najmä koľko je tam do menšej miery aj sestier a iných, iných zamestnancov a aká je produkcia týchto nemocníc. Zároveň sa pozrieť na možnosti, ako skonsolidovať celú sieť štátnych nemocníc. Je dosť absurdné, že máme tu dve veľké súkromné spoločnosti prevádzkujúce nemocnice. obidve samozrejme fungujú ako sieť, to znamená zdieľajú si veľa služieb, zdieľajú si nákupu všetkých, teraz neviem, koľko ich má Penta, Svet zdravia, 15 možno nemocníc, tak majú centrálny nákup, vedia si zdieľať služby, vedia si zdieľať účtovníctvo, vedia si zdieľať IT, data a tak podobne. Čo štátne nemocnice vôbec nerobia navzájom. Čiže Ďalší priestor je skonsolidovať fungovanie týchto nemocníc, no a potom samozrejme racionalizovať. Nedávno v Ozdravme bol pekný, pekná taká krátka analýza toho, ako sa vyvíja v UMB, teda v Bratislavskej univerzitnej nemocnici Bratislava, najväčšie nemocnici na Slovensku, počet, počet ložkodní, to znamená, koľko dní odležia pacienti, alebo ale takto obsadenosť lôžok, koľko je ložok, ako sa vyvíja počet zamestnancov. Pričom tá obsadenosť lôžok zásadným spôsobom za posledných 15 rokov poklesla, ja si nepamätám, snad zo 75 na 45 alebo také nejaké číslo. Pričom počty zamestnancov sa prakticky nemenili. Čiže to nám ukazuje, že napriek tomu, že klesá minimálne kvantitatívny výkon týchto nemocníc, tak tá nákladová krivka sa nemení. Čiže tam ten priestor je, ale to už potom je otázkou manažmentu týchto nemocníc a tlaku a motivácii manažmentu týchto nemocníc niečo zmeniť. Motivácia, taká mantra naozaj, že to je to, čo tam nevyhnutne potrebujeme dostať a potom sa môžu začať diať nejaké zmeny. Celé ako to popisuješ, naozaj toto by sme kľudne mohli rozoberať celé hodiny a hodiny, nakoniec ty sa tomu venuješ roky, <laughs> celému nejakému pohľadu a analýz zdravotníckého sektora práve s cieľom, aby fungovalo čo najlepšie, aby začalo fungovať. Takže je jasné, že tam sa nie je možné dopracovať k nejakému presnému návodu, respektíve oni už sú, ale je to zložité. Zaujímavé, ale je práve pri tomto, že Ministerstvo vlastne takýto nejaký uh, systémový plán nepredstavilo, odkedy teda máme novú vládu už rok. A pokiaľ uh, mám správne uh, načítané nejaké informácie, tak uh, myslím, že aj ty si to komentoval, že ministerka v princípe pokračuje ďalej dosť mechanicky v tom čo bolo nakreslené v pláne obnovy k čomu sme teda aj zaviazaní aby aj zdroj tých európskych peňazí ďalej k nám prichádzal ako to teda hodnotíš, že vidieť tam nejakú snahu, rozhýbať to nejakým smerom, alebo je to vyslovene naozaj pokračovanie v už narysovanom nejakom to liste, ktorý tu na stole v tom pláne obnovy máme? Plán obnovy je do veľkej miery zameraný na nemocnice a nakoniec jeho jadrovou časťou je optimalizácia siete nemocnic, ktorá by teoreticky mala priniesť vyššiu efektívnosť. Tá optimalizácia pokračuje takým, takým klopitavým tempom, Uh, uvidíme, ako to dopadne, nie je politicky moc populárna. Napriek tomu, uh, jeden príklad, hej, že v Bratislave má vzniknúť nová veľká nemocnica, Sice nie nakoniec plánu obnovy, pretože to nestihli slavné rasochy, má nakoniec sa rekonštruovať uh, ružinou, ale zároveň my nevidíme, alebo ja som teda nevidel a nepočul o žiadnom pláne, ako, uh, ako to zasiahne poskytovanie služieb v ostatných zvyšných nemocniciach, respektíve častiach nemocnice UMB, keďže vieme, že tam je Antolská, Mickevičová, Kramare a tak ďalej a tak ďalej, že akým, akým, spôsobom vlastne príde ku konsolidácii týchto služieb. Čiže my vieme, že ako chceme tu postaviť nejakú budovu, ale vôbec nevieme, akým spôsobom to potom ovplyvní fungovanie celého toho kolosu. Uh -huh. Uvidíme. Ešte späť teda k tomu prechodu na akciové spoločnosti. Podľa tých ohlásených informácií má byť v zákone definované, že ani po zmene tejto právnej formy nemocnice nebudú môcť byť privatizované a majú tak zostať štátnymi, ale majú byť prísnejšie pravidla toho hospodárenia, ako si popisoval. A teda opäť sa dostávame k takému tomu typickému zaklinaniu sa pred privatizáciou, s priamým alebo nepriamým dodatkom, že to by bola vlastne katastrofa, koniec zdravotníctva, keby sa udiala nejaká privatizácia, že by to bolo vlastne hrozne zlé, je to veľmi nebezpečné, že by prestalo byť zdravotníctvo dostupné a najmä pre nízkoprímových obyvateľov, že toto sa tak nabalí vždy, keď niekde sa zmieni slovo privatizácia špeciálne v tom zdravotnom sektore, lebo tam ide o život, tam je to o to citlivejšie, tak tie emócie tam vždycky burcujú oveľa viacej. No, vieme a často to opakuje, že ty si naopak zástanca privatizácie aj samozrejme v sektore zdravotníctva. Nakoniec ale vidíme aj množstvo súkromných aktivít už dnes. Aj sme to spomínali, že sú aj nejaké súkromné nemocnice, alebo typicky sú to, že zubári, tam sme na to zvyknutí z nejakých dôvodov, tam nám akože to nepripadá katastrofa, potom aj iné väčšie súkromné kliniky, vyšetrenia. Uh, stále bežnejšie je, že si človek povie OK, tak sa objednám na to vyšetrenie v nejakej súkromnej ambulancii, uh, pretože viem, že inak by som čakal dlho, aj to je už bežné. Jednoducho, že takýchto príkladov už nie je, tak ako toho šafranu, uh, ale stále táto retorika pretrváva. A takisto, keď to doplním, tak uh, pre tou potenciálnou privatizáciou varuje aj opozícia, aj PSK, aj KDH to komentovalo podobne. Jediná teda SAS neprekvapivo sa prihovára práve za to a ten prechod na akciovky víta. Tu prosím ťa vysvetlí, prečo hovoríš, že privatizácia by aj nášmu zdravotníctvu so stavom ekonomiky a finančných schopností, aké tu dnes sú, pomohla. Že prečo sa toho netreba báť? Čo v tom je to pozitívne? No pretože štát je zlý vlastník a to pratí aj v zdravotníctve. Z tých tvojich príkladov nie, že niektoré ambulancie, úplne všetky ambulancie okrem nemocničných sú privátne už od 90. rokov. Takže v podstate mimo ústavnú starostlivosť je veľká časť zdravotníctva súkromná. A my tu máme v podstate 20 rokov skúseností ako so súkromnými nemocnicami, tak so štátnymi nemocnicami, ktoré sú akciové spoločnosti a ktoré sa za tých 20 rokov nesprivatizovali, že mi to príde, že táto téma je dnes úplne mimo. Už len z toho dôvodu, že k nejakej privatizácii takýchto spoločností ešte tak strašne dlhá cesta. Akože ja mám veľké, veľké, pochybnosti, že vôbec sa rozbehne tá samotná transformácia a v tomto momente sa baviť o nejakej privatizácii, tak to sme na konské míle vzdialení v takej situácii. Naviac mám celku pochybnosti, že vôbec by bol záujem o takýto typ nemocníc, pretože to sú naozaj kolosy, ktoré by si vyžadovali obrovské množstvo kapitálu a nesom si istý, či v Európe existuje, alebo respektíve či existuje investor, ktorý by mal záujem takéto množstvo peňazí investovať v slovenskom zdravotníctve. Čiže myslím si, že aj keby k tomu bola, bol priestor nejaký politický, tak toto nie je téma najbližších desiatich rokov. Uh -huh. A vieš si typnúť, že prečo sa predtým tak zaklinajú? Jednak OK, dali sme to na bok, že to vlastne nie je téma a napriek tomu hej, je voči tomu akože tak, tak hlučný odpor a také tie varovania, že rozmýšľam nad tým, že čo im to vlastne prináša, že vôbec by to nemuseli spomínať, predsa len to za každým a za každým sa spomenie, že aké politické body na tomto môžeš nahnať, že tomu napríklad nerozumiem to je podľa mňa celkovo v Európe taký uh, kultúrno-ideologické nastavenie celkovo odporu voči podnikaniu, voči, voči investorom, voči biznisu, uh, voči zisku, voči zarábaniu peňazí a pokiaľ je to zdravotníctve, tak uh, ako ten, ten reflexívny odpor, ja by som povedal, že to nie to nevychádza z nejakých akože hlbokých racionálnych úvah, to je proste reflexívny odpor, uh, sa jednoducho, jednoducho prejavuje. To, to nie je podľa mňa špecifikum Slovenska. Uh -huh, uh -huh, áno, áno, veľmi emočné, to súhlasím. E, dobre, že je to celé otázne ako sa to bude vyvíjať je fakt, to je jasné. E, viacej informácií nemáme, takže niet čo iné ďalej veľmi komentovať. Už si to vlastne spomenul, nakoniec som tu mala pripravenú otázku, že aký vývoj očakávaš ty. Povedal si, že podľa teba to veľmi pravdepodobné nie je. Rozšíriš to trochu, možno, že v akom horizonte očakávať nejaké jasnejšie rozhodnutie. Vieme, že celé toto pripomienkovanie, respektíve, že tam nie je žiadne pripomienkové konanie, že už budúci týždeň sa má hlasovať o niektorých veciach. Takže myslíš, že sa vieme dozvedieť, čo sa bude, respektíve nebude diať v dohľadnej dobe? Ja neviem úplne, aká je tá politická motivácia za týmto nápadom. Som z neho trošku prekvapený. Ale myslím si, že vzhľadom k tomu, že naozaj to bude... Nie, že v najbližšom roku, v najbližšom rozpočte by to niečo prineslo z pohľadu financí do plusu, ale ono by to financie stálo. Tak opakujem, ja som veľmi skeptický, že tento nápad vládou prejde a bude to podľa mňa jedna z prvých položiek, ktorá z toho balíka vyletia. A možno to týmto ukončíme, možno ešte táto otázka. V zákulisi zdravotníckého sektora počuť niečo? Alebo tiež nevieme nič viacej? Vieš tie chodbové reči? Ohľadom akože transformácie? Áno. <laughs> a, uh, nie, poprade. Podľa mňa väčšina ľudí je rovnako prekvapená uh, ako som ja. Tak si počkáme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja a do počutia. Sme radi, že ste si na svojich 40 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť INES. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.